Lekcia číslo 4. Tieto myšlienky nič neznamenajú. Sú ako veci, ktoré vidím v tejto miestnosti, na tejto ulici, z tohto okna, na tomto mieste. Ešte raz. Tieto myšlienky nič neznamenajú. Na rozdiel od predchádzajúcich cvičení, tentokrát nezačneme s ideou dňa. Začnite sa zameriavať na myšlienky, ktoré vám prechádzajú vedomím. Po uplynutí jednej minúty si začnite opakovať dnešnú ideu, ktorá je: tieto myšlienky nič neznamenajú. Avšak nevyberajte si len myšlienky, o ktorých si myslíte, že sú zlé. V úvodzovkách. Keď sa naučíte pozorovať svoje myšlienky, zistíte, že tieto reprezentujú takú širokú škálu, že žiadne z nich sa nedajú nazvať dobré alebo zlé. A práve preto tieto myšlienky nič neznamenajú. Pri výbere predmetov pre dnešnú aplikáciu je dôležitá zvyčajná špecifickosť. Nemajte strach použiť dobré myšlienky, tak ako aj zlé. Žiadne z nich nereprezentujú tvoje skutočné myšlienky, ktoré sú týmito zakryté. Ešte raz. Žiadne z nich nereprezentujú tvoje skutočné myšlienky, ktoré sú týmito zakryté. Tie dobré sú len tieňom toho, čo sa pod nimi skrýva, a tie robia viditeľnosť obťažnú. Tie zlé sú bariérami pred tvojim zrakom a tak robia viditeľnosť nemožnú. Preto nechceš ani jedny, ani druhé. Toto je jedno z hlavných cvičení a z času na čas si ho zopakujeme v trochu inom prevedení. Zámerom je naučiť vás k prvým krokom na cestu k oddelenia významného od bezvýznamného. Toto je prvý pokus v rámci dlhodobého zámeru naučiť sa vidieť bezvýznamné mimo nás, mimo teba, a významné v tebe, významné v sebe. Taktiež je to začiatok tréningu tvojho vedomia na rozoznávanie toho, čo je pravé a čo je rozdielne. Pri použití tvojich myšlienok pre aplikáciu dnešnej idei identifikuj každú myšlienku hlavným bodom alebo situáciou, ktorá obsahuje napríklad: táto myšlienka o... vode nič neznamená. Táto myšlienka o mojom nahrávaní nič neznamená. Je ako veci, ktoré vidím v tomto mieste, na tejto ulici a tak ďalej. Takisto môžeš použiť tú ideu pre myšlienky, ktoré považuješ za škodlivé. Toto cvičenie je dôležité, ale nie je náhradou za náhodné procedúry, v ktorých sa bude pokračovať. Nepozoruj však svoje vedomie dlhšie než minútu. Zatiaľ si ešte príliš neskúsený na to, aby si sa vedel vyhnúť tendencii stať sa neúčelne zaujatým. Ďalej, keďže toto cvičenie prvé v tomto druhu, môžeš zistiť, že zdržať sa posudzovania je značne obťažné. Neopakuj tieto cvičenia viac než 3
alebo 4 krát počas dňa. Vrátime sa k ním neskôr.